Bude sme len Erika Trezora. Tvoja jediná misia je v podstate, aj čo si do krka spomínal, je flexing. On po zápase už spomínal, že momentálne na to nie je pripravený. Ty si už po zápase aj dohodol nejaký zápas. Ak bude odstupom času, nebude ten oheň v tebe už asi nájde, alebo tá misia je jasná, proste flexing. Takto, keď už ťa tu aj mám bráko, tak ti to rovno poviem takto. Chcem do mňa urobiť debila, otáčať to na to, že si chcem urobiť promo na tom, že chcem ísť zápas s neskúseným a so slabším a s menej skúseným fighterom, ale tu vôbec o to nejde. Každý, kto kúkal tu do krutku, tu ide len o to, že ma urazil verejne, ja som ho neurazil ani raz, ani debil som mu nepovedal škaredo, nadával mi do raklo. Jeho argument na to bol, že to je normálne oslovenie. Takže keď poviem teraz, že je koko, tak je mixtr alebo pán, chápeš? Čiže to je úplne, to je jedna vec. A druhá vec, keď teraz rozpráva o tom, že chce doboxovať a dobehnúť moju úroveň, bracho, tak poviem ti tak, že na budúce, keď si za tým nestojíš, tak neotváraj hubu tam, kde na to nemáš. To je asi všetko. Ďakujem. Ja som tomu povedal. Ďakujem.